sa dočkáme trendu, že bude celokovové, dokonca aj vy budete kovoví, aj ten stôl bude kovový. Práve sa mi vypla lampa. What the f... Vyhoďte si na internete všetky rebríčky najlepších mechanických klávesníc a garantujem vám, že jednou z tých značiek, ktoré sa v tomto zozname objavia, alebo v týchto zoznamoch objavia, je spoločnosť Keichel. V roku 2017 sú založilo niekoľko nadšencov do výroby hardwareu, špeciálne do výroby mechanických klávesníc. A keďže ja som sledoval túto spoločnosť od začiatku a snažil som sa s nimi skontaktovať s tým, že by som rád otestoval ich produkty, z dlhodobého hľadiska proste PVPčko muselo pohltiť aj Keichel. A my si dneska rozbalíme mnou vyžiadanú, špeciálne namixovanú full size mechanic keyboard Keichel Q6 Pro, ktorá nám dorazila do redakcie. Ja pripravujem recenziu, dlhodobý test pre všetky médiá, pre ktoré píšem samozrejme, tam si budete môcť tieto recenzie vyložiť na stôl, chytiť a hlavne poťažkať, keďže toto je takto ťažkú klávesnicu. Takto ťažkú klávesnicu som už naozaj dlho nerozbaloval. To, prečo je tak ťažká, není samozrejme nič ťažké rozkľúčovať, keďže je plne kovová. Keď poviem, že plne kovová, tak naozaj plne kovová tu. Na plast narazíte len v prípade samotných krytov spínačov, ale to je vec asi, ktorá by v rámci kovu nebola moc príjemná na nejaký dotyk, pokiaľ by ste mali kovové spínače. Ale kto vie, možno raz sa dočkáme trendu, že bude celokovové. Vy budete kovoví, stôl bude kovový, všetko bude kovové. Poďme na ten unboxing. Ako vidíte, krabica prešla pol sveta, ale je zabalená naozaj perfektným spôsobom. Máme tu kabeláž, prechodku z USB-C na USB-C, aj s redukciou na USB-A, takže všetky tie základné porty, ktoré by ste chceli v rámci pripojenia klávesnice alebo nabíjania, tu máte. Súčasťou balenia je nielen klasický kovová spona na vyťahovanie, ale keďže tu sa rozprávame o prémiovej klávesnici, kde si môžete meniť samotné spínače, tak je dostupný aj krížový šrubovák, imbusový kľúč, ďalej tu máme náhradné APB krytky. Ďalej tu máme veci, ktoré sa týkajú už vyloženie tých, ktoré bežne v klávesniciach komerčného razenia nenájdete, že všelijaké šrubiky, prechodky, máme tu aj ešte vyťahovanie vrchných krytiek. Dobre, toľko, kokos, to je ťažké, to je niečo. Dobre, keď som hovoril, že už som dlhodobo takto ťažkú klávesnicu nerozbaloval, tak to je jak poleno. Tak som nikdy takto ťažkú klávesnicu nerozbaloval, hej. Korigujem svoje vyhlásenie, nikdy som takto ťažkú kokos. No hej, že keby ste mali nejaký vachlatý stolik, tak toto mu robil podrazí nohy a hotovo, padne vám to do kolena, zlomené kolienka. Takže to je váha, že to má človek, ty kokos, to má človek problém udržať v jednej ruke, jak je to ťažké, ale vybral som si tento bielo-červený style, to je absolútne unikátne, pripomína mi to starú éru počítačov, to úžasné, to sa nedá opísať, ak je tá klávesnica ťažká, to by ste naozaj cez tú kameru by ste museli natiahnuť ruku a chytiť si ju, ale toto je naozaj ťažké ako kráva, to je ťažké ako kráva. A ten style barabne mi pripomína nielen EU, retro kompol, didaktikou, ale evokuje to vo mne aj napríklad, čo vám to evokuje? Milovníkov konzol, Super Nintendo, samozrejme, šedobiela. Ty kokos, tak toto je úžasné! Wow! Spínače nejsú lubrikované, aspoň na dotyk mi tak neprídu. Čo na ne môže byť, keďže toto je plne upraviteľná klávesnica.
Tie zlaté šrobiky, ktoré som ukazoval v tomto sáčku, tak sú samozrejme zlatými šrobikmi alebo zlatým kľúčom do rozobratia celého šasy. Fú, ty kokos, toto je nádhera. Bluetoothová klávesnica, čo sa týka bezdrôtovosti, káblová klávesnica, čo sa týka priamo na prepojenia s PC alebo s Macom. Máme tu spínač na prepájanie PC Mac, máme tu spínač na prepájanie wireless alebo Bluetooth a klávesnica je samozrejme podsvietená. Neviem, či to takto úplne dobre uvidíte, keďže mám tu pozapájané všelijaké lampy, ktoré nevždy dobre fungujú, ale o tom inokedy. Každopádne to podsvietenie je skôr decentného razenia. Viete si ho korigovať multimediálnym spínačom. Máme tu tlačidlá, ktoré evokujú PlayStation znaky, čo je takisto zaujímavé. A to je prvý pocit, aby som mal všetko v rámci recenzií zakladať na prvom pocite, tak práve som bol ohromený, ovalený vekom od popelnice, zobudil som sa z limba a potom ma obalili týmto úžasným kusom hardwareu, keďže toto je naozaj nádherné. To je nádherné na prvú dobu tým, že keď si to chytíte, neriešim teraz tú váhu, ale tie použitie materiálov, ale aj vizuálne to na vás pôsobí ohromujúco. Toto je presne ten kus hardwareu, ktorý chcete mať v zbierke, ak máte radi. A teraz budem zase trošku osobný. Ak máte radi, keď umenie dokáže prerásť cez elektrónky, tak takto krásne viete byť uhulený aj mechanickou klávesnicou. Ďakujem spoločnosti Keychron za jej zaslanie. Toto je samozrejme len first step. First step rozbalenie. Všetky tieto vecičky sú nepodstatné. Ja sa teším, až ju pre vás otestujem nejakého dlhodobého hľadiska, dáme tomu mesiac. Samozrejme ju rozoberiem, samozrejme sa pozriem na to, ako jednoducho, alebo ako zložito, to už bude otázka, sa vyberajú tie spínače. Ako dlho vydrží batéria v Bluetooth režime, ako dobre sa na tom hrá, keďže toto je v prvom rade herná klávesnica, ale už z pozície full size ju viete pochopiteľne využiť aj na akékoľvek kancelárske veci. Ja sa budem tešiť, až vám o nej budem povedať viac, ale naozaj ten prvý dojem je ohromujúci, až očarujúci. Tu zadú tieto gumičky a tie boli náhradné v tom balení. Sa starajú o to, aby klávesnica rovno a pekne držala na stole. A hádajte, ona by asi rovno a pekne držala aj bez nich, keďže je ťažké jak sloní výkal, ale proste som ohromený. Nie sú tu polohovateľné nožičky, ale keď sa pozriete na ten sklon tej klávesnice, tak vidíte, že v podstate nie treba, takže je to naozaj old school. Je to old school ako tá klávesnica z Lostu. 4, 8, 16, 32. Tak nejak to bolo, ne? Už skúša niekto tie čísla uvedať do lotérie? Určite áno, vôbec neviem. Keychron Q6 Pro, mechanická klávesnica s otvoreným softvérom, ktorú ja teraz budem testovať. Máme tomu mesiačík to poviem, čo z toho vypadne, ale ak ste sa niekedy báli objednať tú klávesnicu z ich oficiálneho store, nemusíte sa bať, pošlú vám ju, či už žijete na Slovensku v Zimbabwe a dojde vám pomerne skoro. Recenzerská vzorka bola poslaná pred týždňom, aj vlak je tu. Letecký sa dostal až k nám. A to išlo cez Maďarsko, takže tam to mal tak navážka, či nám to tam leba nezastavili, ale je to tu. Že skoro vám o tejto klávesnici poviem viac.